Parlament pred Vianocami samozrejme prijal opäť celý rad nových zákonov, zákonných noriem, nové správy. Samozrejme medzi nimi dominoval rozpočet, pretože bez rozpočtu by európske inštitúcie bežali na tzv. Provizórium, čo by výrazne sťažilo uplatňovanie aj Lisabonskej zmluvy, ale tých nových trendov, tie nové inštitúcie, ktoré na základe Lisabonskej zmluvy boli zriadené, ako napríklad zahraničná služba. Som veľmi rada, že napokon sa dohodli inštitúcie. Niekedy naozaj tieto negociácie sú veľmi náročné. Ja sama mám skúsenosti. Mali sme niekoľko kôl, myslím si, že trochu aj viac, než je obvykle, v záujme toho, aby sme dosiahli jednotný text návrhu direktívy, ktorá bola rozhodujúcou väčšinou schválená v Európskom parlamente. Táto direktíva sa vzťahuje na boj proti obchodovaniu s ľudskými bytostiami. Veľmi často máme ten dojem, že nás sa to netýka, je to nejaká marginálna záležitosť, možno niekde v Európe sa to vyskytuje, ale predovšetkým zrejme v treťom svete, pričom pravda je celkom opačná. V Európe je veľmi výrazný dopyt, ktorý sa považuje za motor tohoto biznisu spojeného s jednou z najhroznejších kriminálnych činov. Obchodovanie s ľudskými bytostiami je totiž nie náhodou nazývané moderným otroctvom. Naozaj ľudia sú držaní, obete sú držaní v hrozných podmienkach, naozaj veľmi podobných starému otroctvu. Dneska už zrejme nie je potrebné ani opisovať nejaké zvláštne prípady, pretože noviny sú plné, médiá sú plné týchto prípadov. Takmer každý týždeň sa vyskytne nejaký nový prípad. Nedávno odhalili spojené sily Europolu, rumunskej a anglickej polície prípad predaja vyše 1100 detí z Rumunska do Spojeného kráľovstva a do iných krajín. Ukázalo sa, že sieť obchodníkov s ľudským mäsom bola mimoriadne rozsiahla. Obchodovali do Španielska, do Talianska, ale predovšetkým do Spojeného kráľovstva. Smutné na tom je, že našli iba 150 detí, ostatné zrejme sú obeťami naďalej. A prípadov takého rozsahu síce veľa nemáme, ale napríklad aj včerajšia správa Europolu hovorila o záchrane 5 obetí mladých žien z Maďarska a Rumunska, ktoré boli prevážané do Rakúska. Táto direktíva chce zamedziť tomuto obchodovaniu. Treba mať totiž na zreteli to, že okolo toho sa točia neskutočne veľké peniaze. Dneska sa hovorí, že je to druhý najväčší obchod spojený s kriminálnymi aktivitami. Hneď po obchode so zbraňami. Pred obchodom s drogami. Z toho asi je možné vycítiť, aké závažná je táto skutočnosť, tento typ kriminality. A preto sme sa snažili vytvoriť také prostredie, také pokuty, také vedľajšie pokuty, ktoré by odradili obchodníkov od tejto činnosti, aby sa zmenila situácia, že je to obchod s malým rizikom a veľkým výnosom. Teraz možnosť sankcií bude výrazne vyššia, vrátanie konfiškácie majetku a zisku pochádzajúceho z obchodovania s ľudskými bytostiami. Na druhej strane však ale považujeme tiež posilniť ochranu obetí za veľmi závažnú záležitosť, pretože máme také skúsenosti, že obetia namiesto toho, aby boli zachránené ako obetia a chránené ako obete, radšej, aby s tým nemali
orgány činné v trestnom konaní príliš veľa problémov, lebo sa to naozaj ťažko odhaluje, ťažko sa dokazuje. Najčastejšie ich buď vyhostia, alebo ešte navyše ich potrestajú za nejakú ilegálnu činnosť, napríklad za ilegálne prekročenie hraníc, za ilegálnu prostitúciu alebo za iné nezákonné činy. Myslím si, že politická vôľa, ktorá bola preukázaná parlamentom, bola veľmi jednoznačná. Tu v parlamente je dostatok politickej vôle na to, aby sa zásadne zasadil Európsky parlament v záujme trestania páchateľov a v záujme ochrany obetí. Myslím si, že sa vytvoril zákonný predpis, ktorý môže boj proti obchodovaniu s ľudskými bytostiami urobiť viac efektívnym, ako bol doteraz.